Operácia Bagration bola jednou z najväčších a najdôležitejších sovietskych ofenzív druhej svetovej vojny. Jej hlavným cieľom bolo oslobodenie Bieloruska a zničenie skupiny armád Stredwehrmachtu. Operácia dostala meno po gruzínskom generálovi Piotrovi Bagrationovi, ktorý bojoval proti napoleonskej armáde za cárske Rusko. Operácia Bagration začala rozsiahlym delostreleckým bombardovaním nemeckých pozícií. Následne sovietske sily prenikli cez nemeckú obranu a postupovali smerom na Minsk. Významné bitky sa odohrali pri mestách Vitebsk, Orša, Mogilev a Bobrujsk, kde Nemci utrpeli ťažké straty. Operácia Bagration bola jednou z najdeštruktívnejších porážok Wehrmachtu. Skupina armád Stred bola prakticky zničená, Nemci stratili viac ako 400 000 vojakov, mŕtvych, zranených alebo zajatých a obrovské množstvo techniky. Oslobodenie Bieloruska znamenalo, že sovietske sily mohli postupovať smerom na Varšavu a Berlín. Operácia taktiež vážne oslabila nemecké možnosti brániť východnú frontu. Operácia Bagration bola jednou z najväčších a najúčastejších ofenzív druhej svetovej vojny. Jej výsledkom bolo oslobodenie veľkej časti Sovietskeho zväzu a časť okupovaného Poľska, čo znamenalo začiatok konca nacistického režimu v Európe.